Nachádzame sa v nemocničnom ateliéri. Túžil si niekedy pracovať v takomto prostredí? Ja už niekoľko rokov robím červené nosy klaunov detských, čo chodia do nemocnice, čiže som na to prostredie trošku zvyknutý. A musím povedať, že okrem toho, že teda obdivujem lekárov, sestry, doktorov, celý personál, tak vidím aj, že je to mimoriadne ťažká práca. To teda vidím to lepšie, keď som tam, že naozaj to nie len tak. Ale na druhej strane je tam aj kopec... Je to veľmi zaujímavé, tam stále sa niečo deje, je tam kopec aj vďačnosti, dajme tomu radosti od tých detí alebo pacientov a od tých rodičov. A myslím si, že to nie je vôbec nudná práca a že samozrejme veľmi potrebná, pretože ide o životy. Prezraď mi, aký je tvoj vzťah k medicínskemu prostrediu? No, pravím, taký, no, dá sa povedať, že aj pracovný, aj taký obdivný a môžem teda povedať aj divákom, že nech nemajú nikdy obavy ísť k lekárovi, lebo vždy skôr je lepšie ako neskôr. A naozaj ten personál, aspoň čo ja som mal skúsenosti po celom Slovensku, sa dostať do nemocnic aj pracovne, sú perfektní ľudia všetko. Takže ak máte nejaký problém a neviete si s ním radiť, tak sa nebojte hlavne.